Celé Poppy Playtime je na Maderu. Co budem dělat, keď se prototyp vrátí, tak mě zapije. Počkat. Ja mám nápad, keď som haky-vaky, tak mám dovolenie aj v admin klíču. Áno, ktorý som si teraz stal. A idem postaviť toto Playtime naspäť, Poppy Playtime. A prvné Poppy Playtime časť má byť tohle. Tuto to pekne vylepším. To bude prototyp čumieť, aké má vylepšené Poppy Playtime. Tuto urobíme pekne takéto steny, jak z pravého Poppy Playtime. Trochu to stáva podivne, ale bude to lepšie, než to mal prototyp. To tam položím. Ešte. Urobím tam aj Lila pre jej čarovitý chanek, lebo všetci Poppy Playtime charakterovia išli na výlet s prototypem. Len ja som bol v ventilácii, nahádil som hráča a potom som tam to zmeškal. A vyletlo Poppy Playtime do luftu. Jak sa pamatujem, jak to bolo super, keď som chytil hráčov. Tak toto položávam, ale teraz musím jenom trápiť sa s takýmito vecama. To aj tady vypúchalo. Dokonca aj tuto. Ešte postavím ty dvere. Prototyp to mal takéto šelestné, správne. Prototyp mal takýto šelestné dvere. A Poppy Playtime je presne biele. Tuto to postavím. Tuto to pekne postavím. Postavím mega vylepšené Poppy Playtime, že sa to všetkým z Poppy Playtime bude čo najviac páčiť. A prototyp ma sa to neslikviduje. Normálne. Ja mu urobím oveľa lepšie Poppy Playtime, než ho mal minule. A to bude mega super Poppy Playtime. Úplne mega super. Dúfam, kúknem, koľko je času na to, aby mal prototyp. Kúknem si to na hodinkách. Počkať, máme tu aj títo bloky vlastne. Zapomnel som. No tak, tohle s sebou nahradíme týmito blokama. Aby to bolo čo najlepšie k tomu Poppy Playtime, ale máme jenom málo minút. Toto zatiaľ položávam. Pekne. To Poppy Playtime sa bude páčiť tomu prototypovi. Tomu prototypovi sa to bude mega páčiť. Tady to položím. Ale postavím jenom pár místností. Lebo v Poppy Playtime nie sú tak veľa místností.
Postavím jenom takové miniatúrne Poppy Playtime. Ale dúfam, že mi pomôže Kismisi, keď sa vrátia. No tak to tu stavám. Zatiaľ je to tu mega krásne. Mne to príde mega krásne. Neviem jak vy, ale tá podlaha mi príde mega krásna. Ale ešte urobím ventilácie. Aby to len tak nespadlo do luftu. Tady to postavím normálne. Dúfam, že to už budú mať hotovo. Tá podlaha neseknete mi, že nevyzerá. Prosím, neseknete mi, že to nevyzerá lepšie. Vyzerá to lepšie. Budem to stavať aj v noci. No tak. Dajme to aj toto. Takto. Takže tam pekne seba. Povedzte, že to vyzerá najlepšie. Bude to jako správne Poppy Playtime. Zítra se vrátí, no tak musím tu tam aj nejaké plakáty. Treba plakát z Poppy. A ešte tu dáme nejaké hračky. Čo keď dáme ešte? Počkat, ja vlastne tu mám aj plišáka toho, čo som naháňal. Dáme ho tam. A dáme tam veľa redstone, správne. Že aby to vyzeralo, že som ho osapil. A ešte televíze. A ešte musím tam postaviť stůl. A je tu stůl. Vlastne. No tak to dáme na tú krabicu. Ne. Len to dám preč. Týmto netrajtovým mečom rozpiju televízku. No to si nikto nevšimne. Ale dám to tuto. Proste. Takže by som nezabudol na nápis Poppy Playtime.